Sprej na čistenie gumy s húbkou. Čo to je? Toto je špeciálny čistiaci sprej na pingpongové gumy. Má húbku, ktorá pomáha rovnomerne rozotrieť prípravok. Na čo slúži? Nie len čistenie. Čistí gumu, odstraňuje prach, pot, mastnotu a špinu zo stola. Zvyšuje prilinavosť, guma je lepivejšia, lepšie berie spín, lopta sa lepšie kontroluje. Predĺžuje životnosť gumy. Keď gumu pravidelne čistíš, nevyskýňa a nepraská tak rýchlo. Zlepšuje konzistentnosť úderov. Čistou gumou máš rovnaký odskok každú výmenu. Odstraňuje mikroškrabance, tekutina ich vyplní a guma vyzerá ako nová. Ako to používať? Sprej nastriekaj na gumu, jemne rozotri húbkou, nechaj pár sekúnd pôsobiť a zotri. Hotovo. To používať pravidelne, pretože guma je najdôležitejšia časť rakety. Keď je špinavá, stráca spín aj kontrolu. Čistá guma rovná sa lepšia hra. Takže koľko by som to ohodnotil od 1 do 10? Ohodnotil by som to 9 z 10, lebo niektorí hráči nevidia takú zmenu v hre, ale áno, pomáha v životnosti rakety a niektorí hráči to veľmi pociťujú počas hry.